Za zvuku sirén, kostolných zvonov, ale i minútou ticha si v pondelok 9. septembra v pamätný deň holokaustu a rasového násilia aj Levoča pripomenula svojich bývalých obyvateľov židovského pôvodu, ktorí boli deportovaní do koncentračných a vyhladzovacích táborov a mnohí z nich sa odtiaľ domov už nikdy nevrátili. Pre lepšiu predstavu, židovská komunita tvorila na začiatku 20. storočia 10% z celkového počtu 7-tisícovej Levoče. Židovská komunita mala v Levoči dôležité postavenie. Boli to obchodníci, remeselníci, lekári aj advokáti. V priebehu druhej svetovej vojny boli násilne vytrhnutí z nášho mesta. Počas holokaustu zahynulo približne 390 levočských Židov. Po skončení vojny sa do Levoče vrátilo len niekoľko desiatok. V roku 1948 odišlo viacero rodín do väčších miest a v Levoči už zostalo iba 37 Židov. Časť z nich sa v roku 1949 odsťahovala do Izraela a zvyšok do okolitých miest, čím Levoča definitívne prišla o židovskú komunitu. Viem o tom, že zopár obyvateľov toho židovského pôvodu ešte žilo v Spišskej Novej Vsi v okolí. V Levoči mám také indície, že sú, ale neviem, či sa k tomu nehlásia, alebo jednoducho už sú tu potomkovia, ktorí nie sú praktizujúci. Fakt to boli ľudia, ktorí mohli byť veľkým prínosom pre naše mesto a nie sú tu. A nie, že len tu nie sú, nemajú tu ani len vlastnú synagógu, ktorá bola zbúraná. A práve na mieste, kde kedysi táto synagóga stála, sa dnes nachádza pamätná tabuľa, pri ktorej prebehol celý pietný akt, roky známy aj pod názvom Nezabudnutí susedia. V jeho úvode z videozáznamu zazneli príhovory historika Ivana Kamenca a židovského rabína Kapustina. Holokaust nebol iba tragédiou obetí, ale bol tragédiou celej spoločnosti, väčšinovej spoločnosti. To chcem tu vyzdvihnúť, že by sme to neboli prežili bez výdatnej pomoci ľudí z dediny, ktoré sme bývali, Janová Ves, bez akejkoľvek finančnej protiváhy. Pomáhali nám preto, že cítili ľudský a, ak chcete, aj kresťanský. My si pamätáme aj na hrdinstvo, naozajstné hrdinstvo, ktoré dokázali ľudia, ktorí sa snažili zachrániť čo najviac ľudských životov. Okrem vedenia mesta sa pietného aktu zúčastnili i žiaci levočských škôl, obyvatelia mesta a prítomní boli aj David Conway s manželkou Naďou a boli to jediní zástupcovia židovskej komunity tu v Levoči. Pre mňa je to veľmi náročné, pretože moja rodina bola zavraždená vo Svienčime. Všetci členy, moja stará mama, všetci zomreli. Môj otecko prežil, pretože bol v Československej armáde. Ináč všetci boli zavraždení. Pre mňa je to niečo veľmi emocionálne, áno. A ja ďakujem mestu aj vláde, že každý rok máte tento deň holokaustu, aby si ľudia vždycky zapamätali, čo sa tu stalo. And it's important that people understand what it is that happened 80 years ago, and people in Britain understand that very clearly. Of course, it's remembered in the synagogues every year. Súčasťou pietného aktu bolo i čítanie mien ďalších 70 obetí holokaustu a zapálenie sviečok za ich duše. Kikinová Gizela, Kikin Marcel, Rotová Zuzana, Diamantová Mária, Gross Leopold, Gross Jofia, Fleische Israel, Fleische Katerína, Eckstein Sidonia, Eckstein Ferdinand, Wetzler Dávid, Wetzler Magda, Vajsová Lena, Vajsová Eva. Na záver pietného aktu zaznela v hebrejčine modlitba rabína Kapustina. Leila min kol birchata veshirata, tushbechata venechemata, דאמרן בעלמא ואמרו אמן.